28. septembra sa zišlo mestské zastupiteľstvo v Holíči na ďalšom pravidelnom rokovaní. Všetkých 16 prítomných poslancov schválilo 9. zmenu rozpočtu mesta roku 2017. Je v nej okrem iného zahrnuté zvýšenie kapitálových príjmov z dôvodu prijatia dotácie z Ministerstva kultúry na rekonštrukciu objektu Koniareň v areáli Holíckeho zámku vo výške 445 667 eur. Pôvodne sa hovorilo, že je alokovaná čiastka až do výšky 900 či 950 tisíc eur na jeden projekt. Boli sme úspešní iba v 50% a tým je spojené relatívne vysoké kofinancovanie vo výške tých necelých 220 tisíc eur. Ale treba si uvedomiť, že mnohí žiadatelia, mám tu informáciu, ktorí či už finančne, mentálne alebo fyzicky nezvládli tú realizáciu a implementáciu týchto grantových zdrojov, tak viem, že bude tam rezerva, ktorá sa bude rozdeľovať medzi úspešných potenciálnych žiadateľov, medzi ktorými patrí aj mesto Holíč. Takže to pôvodné kofinancovanie, ktoré bolo schválené v tej výške 217 tisíc eur, bude určite menšie, nižšie. Primátor sa v tejto súvislosti vyjadril aj k nepodloženým tvrdeniam niektorých Holíčanov o tom, že sa údajne investuje neúmerne veľa financií na obnovu či opravu zámku. Treba si uvedomiť, že z mestského rozpočtu tam vždy ide len na projektovú dokumentáciu a na to potrebné spolufinancovanie a že tieto ostatné zdroje v tej výške tých 85%, respektive až 95%, 10% ide zo štátneho rozpočtu, dostávame z tých jednotných grantových schém. To sú účelovo viazané prostriedky alebo tie grantové schémy len na národné kultúrne pamiatky, ale asi opakovanie matkou múdrosti, ja musím zdôrazniť, že máme všetky predškolské zariadenia, teraz sa robí na tom poslednom na Lúčkach, zrekonštruované, že máme všetky školské zariadenia, že máme telocvične porobené, že máme vymenené verejné osvetlenie komplet, teda sa ešte robí nad osvetlení tých kritických prechodov prechodcov. To nemohlo byť tedy súčasťou tej veľkej výmeny za tých vyše 700 tisíc eur, že máme zrekonštruované zdravotné stredisko, že máme porobené hromadu chodníkov, ciest, netvrdím, aj tie finančné prostriedky, ktoré tento rok boli implementované a realizované hlavne na Mirka Nešpora, že sú postačujúce, že nie ešte čo robiť, áno, ale v takom objeme, ako za ostatné 3-4 roky sa porobili cesty a chodníky, sa v Holíči neporobilo. Určite v tomto budeme pokračovať aj v nasledujúcom období, áno. Je pravdou, že napríklad na Mirka Nešpora teraz z tej rezervy sme uvoľnili 13 tisíc eur, lebo keď sa priority zadefinovávali, tak ten priestor medzi tými garážami bol pri tých rozbitých okolitých cestách chodníkov v poriadku, ale ak sa to porobilo, tak to bolo ako pest na oko a preto som aj predložil zastupiteľstvu tú zmenu rozpočtu v tej výške 13 tisíc eur, aby sa aj toto medzi tými garážami urobilo. V rámci 9. zmeny sa do rozpočtu doplňa čiastka 25 tisíc eur na činnosť, respektíve propagáciu futbalového oddielu telovýchovnej jednoty Iskra. Na dofinancovanie tých nevyhnutne nutných nákladov, ktoré sú spojené s cestovaním, s platením rozhodcov a tak ďalej. Trošku som zarazený s tým, že teda znovu ide relatívne veľká čiastka na futbal, ale to Ačkové družstvo tie výkony nepodáva, nie sú hodné tej našej histórie a slávy a toho, čo si predstavujeme, jak by mal Holíč hrať tej štvrtej líge. 0 bodov, skore 2-14 alebo 2-18 a predposledné miesto je dosť tragickým vysvedčením jak predsedu klubu, aj celého realizačného tímu, ale hlavne hráčov. Všetko to leží na bedrách obecného či mestského rozpočtu. Mestské zastupiteľstvo okrem iného tiež jednomyselne zobralo na vedomie zostavenie konsolidovanej závierky za rok 2016, konsolidovanú výročnú správu mesta Holíč za uplynulý rok i monitorovaciu správu o plnení programového rozpočtu mesta Holíč k 30.6.2017.